Prepáčte, vážení priatelia, že začínam takto bez kolegyne výnimočne, ale my sme nakrúcali takú jednu scénku, kde si Pipulka naša trošku vypila, takže ešte niekde vytriezvieva v zákulisí. Takže to si nahovoril, že čo má človek v hlave, tomu nikto nezoberie. A ona hlúpaňa tomu uverila. No, ale ako dopadla Vacvalová, to si môžete pozrieť hneď teraz v prvej scénke. Môžete, nech sa páči. Počkajte si. Budeme strihať? Áno, toto by som potreboval, vidíte, toto vyrovnať. Troška toto takto, lebo tá farzonka dole, to je také nejaké no to všetko vyrovnáme. Vyušam toto, aby som to... Vyušame, s ušami. Dobre. Len to... Aby to bolo troška slušné. Ja toto. Za ušami? Áno, troška, no. Obočne to, ne, hej? Obočne sa to... Netreba. Aj to máte trochu už prerastené. No, radšej ne. No, ani nedávam takto. Ja nedám. Ježišmária, sa nespala celú noc. Máte chrypku? Chrypku. Oslavovali sme. Božka mala. Čo mala? Nemá, prosím vás, poradne ústrie. Už aj neviem, čo mala. Aby ste ma tež... Chyste to trochu. Mali na zemi? Nebo však... Trošku si musím dať, lebo víte, jak klin sa klinom vybíja, sa mi budú ruky trásť. No. Aby ste ma neporezali. Musím si to dezinfikovať trošku, lebo minulé to bolo celé od krvi. Aby som nedostal ešte aj... Aj, nebojte sa, nič, to bude dobre, v porádku, to bude len... To mám zeberen z týchto krajov, len zase, aby som uši scete, hej. Počujete, nemáte to... Radšej toho nechajte. Potom si dajte, keď ja pôjdem preč, dobre? Jak to máte tie uši? Len mi neodstríhnete ucho. Nemôžete mi to podržať na chvíľu? Pre Boha. Ja som si mohla, lebo vám to nejak... To sa mi prvý raz stalo, takéto niečo. No, vidíte. Aspoň nezabudnete nikdy. Uberte mi toto takto, vidíte, a troška mi zoberte no však na hlavu, no, a toto, aby som mal troška... Čo? Ale nie, to je normálne. No. Počkej, som si nejak... No, aby ste nám napadli. Stojíme, vidíte. Sa mi ruky teraz, ale to je všetko. To budem mať samé schody. Ale nebudete mať schody. A čo keby ste aj mali, no tak budete mať schody. Budete aspoň kúštek inakší, jak všetci ostatní. No. Ja som chcel toto, víte, rozumíte, toto troška Však toľko vyprávate, že už to zase uschlo vzadu. Však to nemôžete, raz chcete schody, raz nechcete schody, tak jak to mám urobiť? No. No. Nestačí, to musíme všetko zesekať dolu. Však vy ste zabudli aj, čo som chcel. Čo som zabudla, však vidím, len vy sa mi tu šklbete stále. Však už vám to narastlo znovu, odkedy to vyprávate. Čo som ostrihla, už je zase tam. Kúpili sme mixer a nefunguje. Nefunguje vôbec. Viete čo, ja prídem radšej zajtra. Zajtra môžete. Pavla má meniny. Môžete aj zajtra, alebo zajtra budem tiež tu. Ale príďte takto ráno, lebo pôjdem rovno odtiaľ sem. Dáme kolínsku trošku. Že už som celý mokrý. Mokrý, ale nevonaté. Teraz budete aj mokrý a budete aj vonaté. Čo? Vy ste vydatá, pani? Čo, chceli by ste si ma zebrať? Čo? No ja budete ostatných stíhať. To ešte kto, keby som vedela. To chcete dolu všetko? Všetko to môžete. No, nie všetko, všetko ne. No však uši necháme, nebojte sa ešte. Aj sa uši trošku namočiť. A do očí, ne.
však do očí ne, však ešte to. Musím si povedať, že čo by vám sedelo. Asi nič. Máte pekné vlasy. Také už človek tak často nevidí. A keď ja už veľmi nevidím, teraz aj tak. Toto je ešte lepšie, čo? Vášaš si mi to dala zase na druhú stranu jedno, jak budem Však to si vyberte, dozadu mi to, stranu daj mi si... to pekne dozadu a vyfúkajte. No, akú stranu si musíte Za toto vybrať. vám mám ja zaplatiť, jak stražidlo vyzerá. A to slečme teraz. Kde? Ja vy? A víte, že môže byť? Čo má? Čo má toto znamenať? Ešte tlieskajte. Čo toto má znamenať? To si začal bezo mňa? Čo mám čakať, kým vytriezvieš? Čo to tu trepeš, Taká prosím ťa, pred tými ľuďmi? Čo som ja opýtal, alebo čo? No, však ťa ľudia videli, ako si bola ožratá. Ale no tak čo videli, no čo videli? Akurát videli, ako som v pánskom kaderníctve Adam v Bratislave zvládla ťažkú scénku, vieš? Ešte si aj pamätám, kto nám poslal námet. Slečna alebo pani Andrea Babuščáková z Prešova, vidíš? To, že si zahrala, hej? Samozrejme, že som to zahrala. Zahrala, no. Za tento herecký výkon by ťa mali angažovať niekde, ale nie do Národného divadla. Do protialkoholickej liečebne by ťa mali angažovať, Tak vieš? čo, no tak by ma angažovali, ale teba ani to už, lebo ty si to už, prosím ťa, teba by tam ani nezobrali. Ty už beznádejný prípad. Áno, tak keď si bola taká triezva, tak kde si doteraz No trčala? kde? No ešte sa ma pýtaj. V bufete som bola, vieš? Však to by sa venoval nášmu dnešnému hostovi, keď ty si sa tam na ňo vykašľal, ty. Ja som sa na ňa nevykašľal, Áno, ale áno. tak som odišiel. Čo som mal robiť, keď nechcel zaplatiť? No ešte toto tu vyťahuj, prosím ťa pekne. Medzinárodný konflikt môže vzniknúť, naozaj. Lebo poprvý raz v tomto roku, vážení priatelia, našim dnešným hostom bude cudzinec, občan inej republiky, herec Jiří Krampl. Vítajte. Ste taká známa tvár. Ja som vás už niekde videl. Jo, No? kde? Počkajte, ja si spomeniem. Neboli ste vy náhodou v zoologické záhrade tak asi pred 3 týždňami? Ja som tam robil vrátnika. Ne. Tam jsem byl před několika lety, ale už tam nesmím. Prečo? Prečo? Protože mě děti předspávali burákama. A možno by ste tam aj sa mohli dostať, ale Jo. viete ako? S obojkom. Jo? S obojkom. Tak ako v našom nasledujúcom gagu.